ženy by mali niečo, mali niečo, ale vždy je to o tom, že aký máme navzájom vzťah a teda nerobíme niekomu niečo, čo nechce. Proste ho počúvame. Myslím, že to je proste v duche. A toto, už sme sa dostali k našej karanténe, ktorá na nás spadla v roku 2020 a ty si, a že som povedala, že taká až psychohygienicky si k tomu pristúpila, že si to takéto spracovala v takéto kresbe, linke, či jednobile, jednoduché. Tak ja som sa ocitla doma s hlavnou rodinou a ja som mala pocit, že ja len celé dni som vyvárala, že každý deň nejaké teplé jedlo a začalo mi z toho proste prepínať, že tá zase rola tej ženy v tej rodine bola, že som sa učila s dieťaťom, varila som, upratovala a mám pocit, že mi z toho proste začalo potom prepínať, tak som si to takto kompenzovala. No, ono to bolo zaujímavé z hľadiska toho, že predsa len, toto je taký balans, hej, taký myslím, čo musí tá žena udržiavať. Páči sa mi, že stále sú to ženy v tých krojoch, keby, aby to skutočne, ja si myslím, že aby sa aj sami ľudia s tým vedeli identifikovať, lebo my sa stále vnímame ako ten krojovaný národ, hoci podľa mňa už sme prešli takú cestu, že veľa ľudí s tými krojmi ani nemá nejakú reálnu skúsenosť, ale stále sa v tom vidíme. No stále to hovorím, že to je pre mňa ten symbol, že aby to bolo lokálne načítané, tak preto to dávam do tých krojov. No, toto by sa možno ešte ukázala, že takéto menšie, keď by to je, v akej veľkosti toto? Keď by sme to je... A trojka? Dvojka. A dvojka? A veľmi prázdna. A dvojka. Ty si ináč pracovala s touto keby prázdnotou, ty si mala tu, že milý koniec sveta sa to volalo. A to boli také keby prázdne priestory v tom zmysle, že... Hej, vlastne som... To sa na tom smiali, že som... Ako keby... To ešte ukážem, toto sa mi veľmi páčilo. To, také tie hromadenia nákupov, toaleťaku. Lebo to je bol taký záber, že keď ešte nemal každý zaobstarané rúško, tak to bolo v Amerike. V Amerike tak niekto si namiesto rúška dal takúto tú zásobárne vody. My sa niektoré ani nedali zohnať, pamätáš si to? No, že som si ušila z košielky. A ty si vlastne založila vtedy takú skupinu Koronát, že tiež zase možno také prepojenie s tým tvojim keby fungovaním, že sociálna sieť, že si považovala za tak keby dôležité na zdieľanie nejakého umelecké, že všetci sme boli vlastne zatvorení úplne prísne. No ja som, pôvodný zámer bol, že spravím platformu, kde si tí, ktorí nám boli zrušené nejak výstavy, že si spravíme priestor, kde budeme môcť postovať veci, ktoré robíme a zrazu sa stala platforma, kde sa začali postovať všelijaké rôzne memečka, zrazu to zahltilo a potom som zistila, že to musím nejak akože ošefovať a moderovať, čo ma prekvapilo, že vlastne tie skupiny nežijú vlastný život, tak... Žijú, ale potom je to veľmi zlý život. Hej, no ten život bol otrasný a vlastne to umenie tam už zrazu nebolo a tak som to z toho vytvorila takú platformu, kde už mohli ľudia potom postovať už len umenie. Ale... To sa nedodržalo. Myslím si, že to stále funguje. Hej, ale už je tam taká podľa mňa štvorica ľudí, ktorí stále dokola postujú a už nikto iný. No, ale to zachovali tak... si, zachovalo si to, že sú to stále, že to stále umenie. Čo je prekvapivé, že tam zatiaľ ešte nefunguje niekto, kto predáva. Áno? No, reálne sa tomu venuješ stále. Je to strašné pre mňa, že určovať, čo je vhodné, čo nie je vhodné, potom mi píšu ľudia, že ale veď to je moja malba a to vidím, že to je ako nie úplne umenie a vysvetlí to ľuďom, že ja nechcem byť ten človek, ktorý ukáže na niekoho, že aha, to robíš umenie, nerobíš umenie, tak som začala postovať aj hotičo a potom tá kvalita išla tak rapidne dole, tak som, no je to zložité, nie je to pre mňa, ktorá chcem byť za každých okolností korektná. Mm-hmm. No je to veľmi ťažké, akože určite si myslím, že si vieme dať
také mantinely, že vitaminové doplnky a reklamy a podobné, to sa veľmi ľahko odfiltruje, že tam proste nepatrí. Lebo ja som zažila niektoré tieto skupiny, ktoré prišli od toho admina. A môžem ti povedať, že to je strašné peklo. Je to strašné, strašné peklo. A toto to tak, to bolo peklo na začiatku, keď som to neadminovala. Myslela som si, že to každý pochopí, že tie pravidlá, ktoré som napísala, ale... Ja sú ľudia, ktorí podľa mňa nechcú chápať. Mám to, že druhá vec. Tak tu som sa už dostala k takej sérii, ktorú si mal trošku apokalyptickú. Hej, to bolo, kedy si som, to som si vtedy povedala, že už mám dostal politizovania, takže idem to len tak si malovať a to som sa po veľmi dlhej pauze vlastne vôbec vrátila k malovaniu. A aj to je preto také opatrné, že som veľmi opatrne do tej malby sa vracala. A ťažko sa to inak dokumentuje, ten obraz, lebo je tak vyprázdnený, že na tých fotkách to vyzerá jak špinky. Ale sú tam figurálne motívy. Je to, je to pre diváka, ktorý musí sa detailne na to pozrieť, tak? No, tam už nena to už sa potom rozpixluje a nič tam nechýba. Ale v čom je pre teba tá prázdnota taká zaujímavá? Toto som splnila ako... Ja už som bola, mám pocit, že pre... už som mala toho proste dosť z tých sociálnych sietí a zo všetkej tej nenávisti a čo všetko sa dialo okolo v politike a v spoločnosti, že som si začala vytvárať novú planetu ako plán B, kam odídem. A že začala skôr... som ju vlastne osídľovať novými ľuďmi. Skôr sa týkala ako keby nejakého takého spoločenského vyhorenia, až tak to neviem, že to nazvá únavy zo spoločnosti, ako napríklad nebola to až tak environmentálna téma. Ale postupne, ako som zaplňala tie planety, tak zrazu sa tam dostávali znova tie isté témy, že ľudia, ktorí protestujú, potom ľudia, ktorí nejak proste rôzne tieto témy, ktoré nie sú úplne pozitívne a zistila som, že aj keby sme sa dostali na novú planetu, tak to zase zahatíme s prostostiami, takže tie témy sa tam znovu nejak proste prikradli. Všade, kde sme, že ľudí to tak dopadne. Tak sa to tak stalo, že aj tú novú planetu sme zohyzdili. Ja som sa chcela ešte spýtať, to tu asi nenájdem, ale aj pred... tie fotky. No proste, tvoj Instagram tu teraz prehustrujeme verejne. Čo si tam dala, to tam máš. Ale našla som to aj to, že som ho dala. A to sú tieto sošky. Mňa to veľmi zaujalo, že mne sa páči, ako ideš do rôznych materiálov, do rôznych riešení, že ako keby je to také prirodzené vstupovať do niečoho iného, ako len mal byť vesby k vašu. A dostať sa aj napríklad do takéhoto niečoho. A tieto sošky, to si ako robila? No, oni sú aj tu potom vystavené, takže môžete si načiť. Tá jedna napravo, to je soška, ktorou to celé začalo. Môj kamarát mi ju požičal, že či s ňou neviem niečo urobiť. A tak som ho potetovala a zabudla som na to, že mi dal, teda požičal a je na stránke na predaj. A minulé mi písal, že to je jeho soška a že to dostali jeho rodičia ako svadbu, ako svadobný dar. Takže možno už je tam ako nedostupná. To by bolo dosť bizné. Rýchlo som v panike písala babám, že prosím, stiahnite ju okamžite z predaja, lebo to je svadobný dar. A takže to je tak, ja si myslím, že to bola prvá soška. Zvýšila si tomu určite nejakú cenu, takže... Ja keď viem, že toto je taká emocionálna hodnota, asi trošku iná. Ale v čom ti ako keby zaujalo vstúpiť do takýchto ako keby... To sú vlastne už hotové sošky, ktoré máš... Ja som začala zbierať rozbité sošky.
čo je perfektné na ušetrenie peňazí, keď ideš na Bošák, tak to ti tak dávajú, že ale táto je taká obytá, ja, že díky. Že práve takéto som, a tuto napríklad na ľavo mi v aukcii na takej stránke českej som vyhrala tam tú sošku, som vyhrala tú aukciu, za pár korún mi ju poslali. Vedela som, prečo bola tak vlastná, lebo na tej fotke, kde som to dražila, bola ešte s hlavou a poslali mi ju a bola tak chábo chemoprenom zlepená, že mi došla už bez hlavy. A tak ja som proste do toho zase vstupovala a zase to bola tá téma krehkej ženy a do toho také tie drsné tetovania všelijaké, ktoré som im dávala. A je to zase taká téma toho násilia a hranie sa vlastne s takým tým ready-made materiálom a do toho som proste vstupovala tým kresbou. To ma veľmi bavilo, že to boli práve takéto ready-made-ové objekty, ktoré sa stali nejakým podkladom alebo boli nejakým spôsobom dokreslené, dorobené. Je to v niečom aj samotný objekt nejakým prototypom pohľadu aj na tú ženu, aj ja som povedala, že na takú dekoratívnu úlohu, ktorá býva dosť ako keby zdobiť. Áno, že ona má zdobiť spoločnosť. Áno, zdobiť spoločnosť. Asi moc do toho už nekecať, ale tak to som chcela ešte možno vypichnúť, že je taká... A ešte si robila, toto asi tiež nenájdem, ešte môžeme ukázať výšivky takéto... To boli hejt Slováci, nie? Toto bola hore hajl, dole hajl. Hej, toto boli tí ruskí jazdci na tých motorkách. Ako sa volajú tí... Nočný vlci. A toto je nejaký špecifický typ výšivky, nie? Áno, to je šoporňanská výšivka, ktorá... Ja si presne pamätám ten moment, keď mám takú veľkú knihu slovenských výšiviek a tam je kapitolka šoporňanská výšivka a ja som to ukazovala doma Brančimu, že aha, šoporňanská výšivka, tak ho začnem vyšívať. A on sa opäť smial, že ty si vždy vymyslíš takú sprosto, že ja som ťa v živote nevedel vyšívať, že ty nevieš podľa mňa vyšívať a neviem. A toto proste bola... No moja snaha vyšívať a z druhej strany, vtedy som to vystavovala z oboch strán, lebo tam bolo vidno to zamotané, zavozlené a ako výtvarný objekt sa mi to normálne z tej druhej strany páčilo ešte viac. Ukazuje to, že to nie je len tá predná jednoduchá strana, ale že za tým sú nejaké iné ešte. No aj mi to prišlo také symbolické, že my sme presne tí vyparadený v tých krojoch, krásne z jednej strany, ale vo vnútri pekne vieme byť prehnutý. A ona, tá šampanianská výšivka, je sama taká narratívna, že? To sú normálne, že figurálne výjavy. To sú úplne komiksy. A som kamarátka mi poslala, ktorá vyšíva pre Kondi Crew, mi poslala jednu dobovú výšivku zo sociku. A tam bolo normálne, tie šampanianské boli normálne politicky vyšívané, tam boli tanky a také budovateľské témy tam boli všelijaké, tak ma to normálne zaujalo, že vlastne treba to aktualizovať stále vždy v tom období, takže som do toho začala dávať tie... Ten folklór sa stal skutočne ako keby... On bol prevzatý proste tým komunizmom. To bolo na materskej tam. Proste, hej. Žiadne umenie, dlho nič, stále deti, zúbira, deti, svadby. Bože, no, to sú také životné obdobia. Opačne, topanočky. No. Nie, dobre, to som ešte chcela nech trošku ukázať z nej ešte viacej. Ty si to vystavovala aj na týchto kruhoch? Nie. Môj kamarát, stolár Peťa Hrebík, mi vyrobil k tomu také krásne rámy, do ktorých to vložil. Aby to bolo aj na takých zlatých stojacích nožičkách, na takých stojančekoch, že to vlastne človek mohol okolo toho krúžiť a vidieť to z oboch strán. Toto je len z toho procesu, ako som vyšívala. To sa mi veľmi páči, že ako keby to ukazuje to, že to naše také až extrémne lpenie na tej tradícii je veľmi komické s tým, ako žijeme v súčasnosti. Ako by sme si to nechceli priznať, že my sme skutočne tí moderní Európania, stále by sme sa chceli mať taký pocit, že my sme tí
taký iný. Áno, ako tá tradícia je pekná, veď my tie kroje sú nádherné, vyšivky sú nádherné, len ono vznikajú také bizarné situácie, že ja som dieťa z Petržalky a pre mňa bolo najbizarnejšie tie presne šibačky, že pozerám cez to okno a tam ten chlapec s tým korbáčom a v druhej ruke igelitka a ide tou Petržalkou. A to bol taký výjav, že to ani náhodou do uľuvu nedáš, takže... On ten folklór v podstate sa aj priamo tými rokmi komunizmu, tými 10 ročiami, tiež sa v podstate, už keď sme sa my k nemu dostali po revolúcii, tak už tam bolo to nejaký posun, takže... Už ono je to trošku taký skanzen miestami, alebo je to nejako vyposúvané ako, inak ako to bolo. A chcel som sa ešte spýtať, to tu asi nebudem vedieť nájsť, ale ty si mala aj takú inštaláciu s takým, kde by sa premietalo na ľudí. Ja som to videla vnitre. Také, že si sa mohla postaviť pred kameru, webkameru, alebo čo to bolo, on ťa to zasnímalo a oblieklo ťa to do toho kroja. Normálne si sa videla na tej obrazovke, je to vložilo. A vygenerovalo ti to vlastne áno, to príslovie, ktoré si... Také tie, ktorým sa chcú, áno, ľudia možno teraz aj vyhnúť. No, čiže to bolo vlastne presne taký generátor náhodných prísloví, ktorý cez takú kamerku, akože ja, ktorá nie som veľmi technicky zdatná, toto bolo úplne, že výtvor storočia, ktorý som robila s programátorom, ktorý mi to naprogramoval a ja som mu to vysvetlila, že chápeš, vodíš do galérie a to akože ťa niečo načíta a niečo sa im tam ukáže a on to naozaj spravil a naprogramoval. A bolo to v takom tradičnom rustikálnom ráme, kde bola naša domáca telka, na ktorej boli premietané vlastne presne, že ľudia, ktorí sa tam postavili, tak im to dalo presne do úst, vložilo tie naše tradičné, najhnusnejšie príslovia a presne tie, ktoré si povedala tie žena. Je také rasistické, fakt, že? Tak toto je presne, keď sa povie ako bežne synonymum ku klamaniu ciganiť, tak to tam proste v nás je, že my automaticky tak rovno vnímame a ale tak myslím si, že vo mnohých národoch sa toto objavuje. Zase napríklad možno s inými národmi, že sa nemajú radi, alebo niečo, tak si tak sa to... To je určite jasné, no. Ale je samozrejme otázka, ako veľmi to dokážeš reflektovať, to svoje dedičstvo, ktoré si dostal. Tak ja sa snažím napríklad... Môjho muža rodičia minulé recitovali môjmu dieťaťu, ako ho mali na kolenách, tak mu recitovali takú básničku, ktorú mimovoľne ani sa neuvedomili, že hojda, valida, robí tonko užida a že nemá peniazy iba zlatých reťazí. A ja som úplne zostala, že toto, že asi úplne nechcem, že aby sa recitovalo. To sú proste... A to sú normálne riekanky, kde ten kontext ti ide tak mimovoľne, lebo to ťa naučili tvoji rodičia a to tak proste tam... A je to také, rimuje sa to, také, no a proste... Hej, že to tak mimovoľne prihojda, nič, Ja som vám pekne... Že toto asi není úplne vhodné, ďakujem. Ja som bola napríklad dospela dosť prekvapená z tých povestí, ktoré bolo z Dobšinského, že to je také, akože, bizarnosti. Ale k dieťaťu ti to vôbec neprišlo, také hrozné, taký Tom a Jerry trošku. To skôr Itchy a Scratchy z Simpsonovcov. Áno, ale že keď si to tak pozrieš, tak že je to také niečo, čo sa práve hovorí deťom, ako keby to ľudové pesničky, riekanky a povesti, tak sú často ako keby pre deti, alebo sa ich snažia nejako priblížiť a miestami je to veľmi také zvláštne, ale ako dieťa si to vôbec neuvedomíš, až potom nejakú reflexiu. No, to sú presne tie kontexty, ktoré až dospelosťou do toho pochopíme, že toto asi není úplne vhodné. Ja som chcela ešte sa na rýchlosti dostať k takej práci, ktorú som niekedy. teraz
sa musím zistiť, že kde som sa k tomu, tady to som sa tuším dostala. A to som ešte bola single. Tuto si mala vlastne takúto, prosím ťa, 2014? Áno, to bolo, mám 30, nemám plán, vtedy som bola tehotná, podľa toho si pamätám ten rok 2014, hej. A toto bolo proste posadnutosť mobilný, akože téma, a bola vlastne výstava, mám 30, nemám plán, lebo to bolo ešte, nie? Som bola ešte taká mladá. A to bolo v Dunaji, no mne sa to, ja som to chcela ukázať aj preto, lebo myslím si, že v niečom to hovorí o tej tvojej také keby dlhodobom záujme o to, že čo tá spoločnosť, aké na nás kladie, že nejaké mierky, lebo v podstate aj ten, ako keby aj tá ľudová teda kultúra nás nejako dávala do nejako, na tomu dávala nejakú hierarchiu, nejaký řád, preto tá žena proste patrila tam a muž patril tam a niečo sa patrilo a nepatrilo, to dávalo nejaký ako keby poriadok tomu svetu. Aký taký, možno sa nám nepáči, ale dávalo to tomu poriadok. A tu si ako keby ukazovala zase tú keby generačnú otázku, jednak možno aj takého ako keby dlhého dospievania, alebo toho neuvedomovania si tej staroby. To bola jedna taká poloha, čo sa tam všimla. To bolo viacero tých tém vlastne, ale bolo to primárne presne o tom, že sa mi blížila 30-ka a ja som stále akože počúvala tie hlasy aj rodičov, že čo už oni v 30-ke, kde boli a prečo v 30-ke ja som tam, kde som. A počkaj, za chvíľu sa to ešte posunie a budeme ešte podľa mňa niekde inde hovoriť o tomto až nejakou plynom veku. Ja som vlastne súčasťou výstavy bola aj taký dotazník, ktorý som cez internet ľuďom rozposlala a asi 100 respondentov mi odpovedalo, že na otázky podobného typu, že čo sme chceli dosiahnuť do 30-ky, či sme šťastní v 30-ke, čo by sme chceli, čo sme si mysleli, keď sme boli deti, že v 30-ke už budeme mať za sebou, či sme chceli byť, a takéto proste jednoduché otázky, a bolo to smutné inak si čítať tie odpovede. A za 40-tko také nechcela robiť? Neskôr, ja, ale ja už odkedy mám deti, mám pocit, že je tak inak plynie čas, že ja vôbec ani neviem, že budem mať 40, podľa mňa už budem mať 60, mám pocit. Už cítim. Už není čas na už vôbec reflexiu. Toto som len chcela ukázať, že toto je na pauzáku. To boli také tie, trošku také ako keby kritika do vlastných radov, tie generácie. Hej, lebo mám pocit, že niekedy si ani neuvedomujeme, že to starnutie príde a tá mladosť je taká akoby večná, niekedy máme pocit, ale ja momentálne viem povedať, že nie je večná, keďže sa cítim na tých 60 a proste sme žurovali, no, veľa. Tak. Toto bolo v tom, že som nechala zostarnúť rozprávky môjho detstva, takže som ich nechala zostarnúť a som ich poposúvala niekam do nových kontextov, že napríklad robí v reklamke. Áno, že tam sú Janka a Janka boli twinsky. Á, to je super. A toto sú... Áno, ešte na polsky. Polsky chlapci. Anglickú brigádu. Ale tak to bolo proste... Ale že čo sa stalo s našimi detskými hrdinami? A to je pasu. Ale už mielce. Proste. Toto som chcela ja byť ako šebestová, lebo ja som vtedy zistila, že nemám dosť zaplatené na sociálke, aby som mohla poberať matersku, tak som si musela predplatiť, aby mi dávali tých 230 korún či eur. Vtedy už bolo euro. Malého princa, ktorého ja vnútorne normálne nenávidím, tak som ho tiež nechala zostarnúť. Chcem sa ešte toto rýchlo dostať k tomu, k tej výstave. Áno, to boli tie dotazníky. Hej. Ale mne sa páčil taký výrok,
že ani som o tom nerozmýšľal, že, lebo to presne sa stotožňuje s môjim videním, že ja som vôbec nemala predstavu o tom asi v takom veku, keď si tu byla o 12 rokoch. Ja som si nemala podľa mňa ani predstavu, že čo je to 30 rokov proste. Tak 30 si bol jedna najstarší ľudia na planete, keď som mala 12, to bolo, že starý. A v 20-tich mi 30-tníci pripadali, že toto je starý ľudia. Tak ja som stále vnímala najstarších tých seniorov, ale akože od určitého veku to bolo pre mňa dosť také, že rovnaké, že či mal ten človek 25 alebo 40, tak mi prišiel pozrieť, že to je dospelý človek. V podstate som nevidela medzi nimi veľké rozdiaľ. My takto testujeme, ja chodím robiť do letného tábora divadelného vedúcu. A my tak testujeme vždy tých najmladších, že si ich dobre, že čo si myslíš, že koľko mám rokov? A tie deti nemajú, že vôbec to predstavu. A to sa sme stredili, že ja, Lucka Hurajová, a jej povedali, že 22. A na mňa povedal, že 84. Ježe. Že díky. To si nemôžeš tak rád, lebo oni to skutočne nevidia, tak ako to vidíme my. No, tak sme sa veľmi na tom smiali, že... Podľa mňa to je ako keby si sa pýtala nejaké svetelné roky alebo niečo proste. No, že to sú proste iné merné jednotky. To som chcela ukázať, lebo sa mi to veľmi páčilo, ale to som to si zmenšila, či čo som spravila? Hej, to bola časová to bola na, os. To bolo na stene, nie? Hej, to som priamo vytvorila na stene a potom neskôr ma prizvali ešte do Kunsthalle to vytvoriť raz. To bola časová to os. Bola to feminist fatal. Sociálneho takého nátlaku, hej. Hm. A to bolo vlastne... To, pod akým tlakom žijeme od narodenia. Od narodenia, áno. Je to akože pohľad na život ženy, ale mám pocit, že teraz, keď vychovávam malého syna, tak je to isté, že pod tým tlakom nežijeme len my ženy, aj keď niekedy mám pocit, že pod väčším áno, ale tí muži to tiež nemajú ľahké, lebo je to isté, že a čo, kedy budeš taký silný válibúk, a čo, si dobrý chlap, a vieš, a koľko zarobíš, kedy budeš mať auto. No, že tieto proste veci sa dotýkajú, myslím, že všetkých. Ale tým, že som žena, tak som vysvetlila svoj uhol pohľadu. Je to vždy subjektívne. Samozrejme, ja si myslím, že tie tlaky spoločnosti sú proste... Vždy sú prítomné. Otázka, ako sa im poddávame, ako sa im podáva naša rodina, lebo to tiež asi dôležitá otázka. Lebo tí naši najbližší sú nám asi v tomto taký, zase predsa len úplne nechceme asi nebrať do úvahy, čo si myslia. Takže, áno, tieto rieše, že ako deti čo, ako napredujú, koľko čo už... Hej, to mám stále. To je univerzálna asi téma, ale a ja mám akože deti, ktoré robia všetko neskôr, mám pocit, a furt sú tam tie otázky. Ja on ešte nesedí a to sú proste furt tieto dokola veci. Ale je to v každom veku, je to akože... Tak minule som zistila, sme sa nejak bavili, že ježiš, ty nepoužívaš nočný krém. A ja že ďalej, že to sú proste, to sa generuje stále. To bude až do konca života. Hej, ja som vlastne tu potom v Kunsthalle spravila, že som sa maminých kamošiek popýtala, že aké oni dostávajú veci a hlášky. A to som zostala, že to mám pocit, že sa to stupňuje vekom, že stále horšie a horšie. A to bolo, že mamina kamoška, že a kde chceš byť pochovaná? A že to sú, akože je to praktická otázka, povedzme si, ale nechceš ju dostávať od dcery hlavne. Takže... Moji rodičia si kúpili na hrobok, takže praktickí ľudia. To boli tam akože rôzne. A potom ešte bolo hrozné, čo mi hovorila, že dúfam, že to chceš toto celé zjesť, lebo keď budeš tučná, nebudem ťa potom vládať, že prebalovať a tak. To proste dcera hovorila svojej mame. Takže mala som akože tam rôzne hlášky. Body shaming až. Že do vysokého veku, tak. No, tak.
Ale hej, nebudeš sa nejak vytávať, je veľmi obľúbený evergreen. Hej, ja som 10 rokov s mojím mužom a stále sme jej zobrapy a táto otázka je tam non-stop.